Dobrý deň, milí diváci. Poprvýkrát po lete sa tu znova stretávame s kolegom Braňom Sotákom. Dobrý deň. Zrovna pri príležitosti najhoršieho dňa na amerických akciových trhoch od júna 2020 a po veľmi škaredom inflačnom printe. Ako dopadol ten včerajší inflačný print? Bola to taká katastrofa, že si to zaslúžilo najvyšší výplach od júna 2020. Mám pocit, že ten Nasdaq šiel dolu nakoniec o 4,5%, ale nie snáď cez 5. Cez 5 dokonca. Na S&P-čku to bolo niečo málo lepšie. Okolo 4,5. V zásade takto. Ten print nebol pekný, ale nebol pekný hlavne relatívne k tomu optimizmu, ktorý vlastne tomuto printu predchádzal. Pretože v zásade, ako bavíme sa tu o najhoršom dni od júna 2020, ale vrátili sme sa de facto o 4 dní naspäť, čo sa týka ako úrovne akciových trhov amerických. Inými slovami, trh bol nastavený na to, že inflácia v tejto chvíli je už za píkom a bude čoraz menším problémom a v súvislosti s tým vlastne stále pomerne tvrdohlavo, aspoň z môjho pohľadu, zahrňal do cien vlastne úrokových futures kontraktov obrat v politike Fedu niekedy v polovici budúceho roku. Čo sme ostatne zdôrazňovali už v update vlastne investičného výhľadu na druhý polrok a v ďalšom vlastne celej plejáde ďalších komentárov, ktoré sme vlastne ako počas leta písali, že toto očakávanie je pravdepodobne naivné, tržné a predčasné. Pokles inflácie bol očakávaný, keďže v podstate ako v reálnom čase vieme posúdiť vlastne, ako sa vyvíjajú ceny hlavne teda pohonných hmot. A to bol vlastne hlavný driver toho, že inflácia v Amerike spomalila. Tak tá jadrová naopak opätovne narástla, ľahko na 6%. A momentálne vlastne ako sledujeme, že na trhu veľmi rýchlo vlastne miznú sázky na to, že by Fed práve ako skutočne politikou otáčal. Respektíve tie sázky sa zmierňujú. A stále vlastne tam určitý optimizmus v tomto smere na trhu pretrváva. To znamená, po včerajšom vlastne inflačnom printe sme sa dostali na krátkom konci vlastne výnosovej krivky, respektíve úrokových futures kontraktov. Sme sa dostali už pomerne blízko 4,5%, ktoré vlastne ako v tejto chvíli odhadujú za pík v rámci tohoto úrokového cyklu. Tam by som len doplnil, že vlastne na začiatku leta sme boli niekde na 3,6%, tuším, na tomto. Takže ano, v priebehu leta sme ešte vlastne ako klesali. Sme vyššie o 70 basis. A momentálne sme už teda ako výrazne vyššie, viac ako jeden percentuálny bod vlastne, kde sme boli v lete, čo sa týka krátkeho konca. Tie sazby by mali vrcholiť vlastne podľa momentálneho vlastne nacenenia úrokových kontraktov, by mali vrcholiť niekde v prvom pololetí roku 2023. Problémom je, že stále na trhu zostávajú, aj keď sa stenčujú, sázky na to, že by Fed mal v druhom pololetí otočiť. Momentálne je tam naprajsovaný je tam naprajsované 1 až 2 zníženie sadzieb o 25 bazických bodov, čo je z môjho pohľadu práve preto, že sa inflácia ukazuje byť pomerne sticky, ak by som teda použil anglický termín, to znamená pomerne tvrdohlava a pretrvávajúca, hlavne v tých jadrových položkách, tak z tohto pohľadu je vlastne ako v mojom vnímaní toho tej tržnej akcie, ktorú sledujeme na trhu, ešte stále ten trh naprajsovaný pomerne optimisticky. Čiže zaujímavé na to, keď si vezme, že ten pretrvávajúci optimizmus v tomto, keď ešte aj na konci toho Jackson Hole v tom krátkom, stručnom prejave, ktorého jediným účelom bolo ako naladiť trh na stejnú vlnu ako je Fed. To znamená, že tie sazby pôjdu nahor, pôjdu rýchlo a nejaký čas tam aj zostanú. Že ako žiadne katy o znižovanie sadzieb tam vo výhľade nie je. A napriek tomu ten trh to tam stále ako zaceňuje. Pravdepodobne ten trh proste neverí Fedu, tak ako mu neveril minulý rok s tou tranzitívnou povahou inflácie, tak mu neverí ani teraz, že to tam reálne budú schopní udržať a že nakoniec vymeknú. Áno, ako Fed má určite nabúranú kredibilitu tým svojim nešťastným vyjadrením o prechodnej povahe inflácie, ktoré vlastne týmto vyjadrením naskrmil v priebehu takmer celého minulého roka, vlastne až niekedy v listopadu, keď začal Jerome Powell vlastne druhé funkčné obdobie, tak priznal, že tento problém nie je až tak tranzitorný, ako Fed pôvodne predpokladal. Takže z tohoto titulu si myslím, že máš pravdu, že ako kredibilita Fedu je do určitej miery ako naštrbená. Na druhej strane, ako som už povedal, máme v reálnom čase určité zložky vlastne spotrebného koša, respektíve, ktoré vplývajú na infláciu, či sú to pohonné hmoty alebo komodity, ktoré sú vlastne burzovne obchodované a tak ďalej, ktoré poukazujú na to, že by tie inflačné tlaky mohli sa zmierňovať. Na druhej strane vlastne ten trh
ako sme sa už bavili pred chvíľkou, sa vlastne upína k nádeji, že tie inflačné tlaky budú zvoľňovať veľmi rýchlo. A z môjho pohľadu to vlastne ako nie je úplne realistická v tejto chvíli predstava, pretože napríklad hlavný driver tej dezinflácie, ktorú sledujeme v posledných vlastne dvoch printoch, sú pohonné hmoty a koniec koncov americká administratíva sa nechala počuť, že na $80 za WTI by rada doplňala strategické rezervy, pričom Saudi na $90 uvažujú o ďalšom obmedzení produkcie. Takže vo chvíli, keď ako, ak sa tá ropa stabilizuje povedzme na nejakých tých $90, kde je teraz, tak postupne vymizne ten dezinflačný faktor tých pohonných hmot. To znamená, že ti tam zostane v tej zložkách inflácie predovšetkým jedlo, ktoré rástlo na cene teraz a shelter, ktorý je tvorí 30% toho spotrebného koša. Tak. Shelter, v tom ich názvosloví, je vlastne nájomné v podstate ako cena nájomného. Ekvivalent de facto imputovaného nájomného, ktoré počíta Česká národná banka, respektive štatistický úrad. Neviem si predstaviť, akým spôsobom, akým mechanizmom môže Fed spomaliť rast v tých cenách toho shelter vlastne. Tam si myslím, že ochladením realitného trhu, ale tam práve ako Fed má nástroje a hlavne teda úrokové sadzby, ktoré použiť môže, pretože väčšina vlastne ako výdajov tohto typu, či už sa jedná o investičnú poptávku v realitnom sektore alebo tú spotrebnú, to znamená za účelom vlastne pokryť tú potrebu bývania a podobne, tak častokrát je vlastne financovaná dlhom a tým pádom vlastne ako tam má vlastne priamu väzbu, respektíve ten transmisný mechanizmus monetárnej politiky môže ovplyvniť vlastne ako túto zložku inflácie. Ale ešte jedna vec ma napadá k tomu, ktorú som videl zaujímavú vlastne včera, prepočet vlastne, ako by sa vyvíjala inflácia. Tým sa vraciam k tomu, že či si ten trh zaslúžil vlastne až taký veľký výplach včera. Z môjho pohľadu si ho zaslúžil práve kvôli tomu, že iracionálne vlastne sa behom leta vybudoval optimizmus o veľmi rýchlom vlastne ako ochladzovaní inflácie. Ale čo sa týka toho samotného printu, pokiaľ by som sa nepozeral vlastne ako relatívne na vývoj trhu predtým, čo tomu predchádzalo, alebo na očakávania tržné, tak si myslím, až tak vlastne prekvapivý smerom vlastne tým negatívnym nebol. Pretože pokiaľ by sme vlastne extrapolovali medzimesačnú infláciu na úrovni 0,1%, tak ako tomu bolo vlastne v srpnu, tak by sme sa vlastne dostali k tomu, že pokiaľ by inflácia vlastne si udržovala tempo takéto a ďalej neklesala, tak by sme sa stejne v medziročnom porovnaní vlastne dostali pod referenčnú sadzbu Fedu, čo sa týka ako headline inflácie. Takže pod koľko? 4%? No, zhruba. Na trhu je naprajsovaných nejak 4,3 ako vrchol sadzby. Takže aj keby tá inflácia medzimesačná si držala stále tempo, tak nakoniec vlastne stejne tá medziročná hezky spomalí pod... Tak tá medziročná vlastne ako vďaka zrovnávacej základni a pomalšiemu narastu vlastne by klesla pod úrokovú sadzbu Fedu referenčnú už niekedy v prvom polroku budúceho roku. A pokiaľ by sme trebárs počítali s o niečo vlastne konzervatívnejším scenárom, že by medzimesačná inflácia sa pohybovala na úrovni 0,3% a extrapolovali vlastne do ďalších mesiacov, tak potom sa stejne dostaneme vlastne pod referenčnú sázbu na medziročnej inflácii niekedy v druhom pol roku. Takže sa tam stejne dostaneme. Takže inými slovami vlastne reálne sázby by tak či tak, pokiaľ nepríde zase nejaký vonkajší šok, ktorý by tú infláciu zase vlastne posunul na nejakú vyššiu trajektóriu, tak v tom prípade by sme veľmi pravdepodobne mali vidieť, že ak aj inflácia vlastne behom budúceho roku nedoputuje blízko inflačného cieľa Fedu, k čomu sa vlastne trh v priebehu leta pomerne výrazne ako upínal na tej rally, tak aj tak by sme sa vlastne mali dostať aspoň do situácie, kde by vlastne reálne sadzby začali byť kladné a tým pádom by začali brzdiť vlastne ekonomiku. Pre mňa je potom otázka, čo, ako k tomu pristúpi samotný Fed vo chvíli, keď ako povedzme, že sa tá inflácia medziročná skľudní na 4,5%, čo je ale stále 2,5% nad ich cieľom. Či je to pre ňoho dôvod ako držať sadzby, spomalovať hajky alebo už znižovať sadzby, pretože ešte stále ani na 4,5% nie si na cieli, takže ani na 4,5% by si ty nemal tie sadzby ešte stále znižovať vlastne. Môj názor je, že v prípade, v tejto chvíli má vlastne tú kredibilitu tak pošramotenú a povesť, že by v podstate ako bolo veľmi predčasné ako cúvať ako z toho záväzku niekde na úrovni treba na 4,5%, kde by sme sa mohli dostať niekedy vlastne v prvom pol roku budúceho roku. A tým pádom si myslím, že cesta pre Fed, keďže monetárna politika funguje s nejakým oneskorením, tak v zásade si myslím, že
Takáto situácia by primela Fed držať sazby vlastne na vrchole, na cyklickom vrchole, ale ďalej ich nezvyšovať, ale ani neznižovať, pokiaľ vlastne nebude zrejmý ten trend ako návratu k inflačnému cieľu. Ale ja si osobne myslím, že v tejto chvíli pre ten trh alebo nejaký strednodobý výhľad nie je až tak veľkým problémom inflácia, pretože, ako sme sa bavili, na to, aký optimizmus vlastne sa objavil v lete, tak momentálne pomerne rýchlo tie očakávania trh utiahol a pomerne dobre sa zosúladil aj s tými prísnejšími, jastrabiešími hlasmi ako v rámci Rady guvernérov Fedu. A momentálne si myslím, že už tak veľký vlastne ako gap medzi očakávaniami tržnými a očakávaniami Fedu, zmotnenými v tom známom ako DOT grafe, si myslím, že nie je už vlastne, už tam nie je tak veľký rozdiel. Ten Fed pomerne rýchlo trh dobehol a naviac vlastne trh pomerne rýchle ten optimizmus letný odbúral a momentálne očakáva pomerne, myslím, reálnu trajektóriu úrokových sadzieb. Čo je skutočným problémom v tejto chvíli z môjho pohľadu, je riziko recesie, ktoré si nikto nechce pripustiť. V podstate na tom trhu vidíme stále aj v tých konzervatívnejších, pesimistickejších odhadoch, že by nás malo čakať iba v úvodzovkách spomalenie hospodárskeho rastu. Niekde viac, niekde menej výrazné, ale... Koľko je tam teraz najnovšie na rast tých ziskov S&P, tie odhady na budúce? To je vlastne, je to časť trhu, kde v podstate ten pesimizmus, ktorý vidíme na cenách rôznych finančných aktív, prakticky nie je vidieť. Na budúci rok vlastne stále trh pracuje s tým na úrovni konsenzu tržného, že by korporátne zisky v Amerike mali rásť o ďalších zhruba 6,5%. Na začiatku roka to bolo nejakých 9%. A nejaký posun v očakávaniach tam sledujeme, ale nie je vlastne ako nie je indikatívny k tomu, že by trh sa zmieril s myšlienkou vlastne, že príde recesia. Tým pádom nás veľmi pravdepodobne čaká ešte preceňovanie týchto odhadov fundamentálnych, ak chceš. A tým pádom vlastne ako ten trh zatiaľ tú oporu bude hľadať ťažko, keďže máme pred sebou vlastne prísny Fed. A stále ešte pomerne optimistické fundamentálne očakávanie. To je to, čo sme niekoľkokrát riešili, že vlastne tie trhy, tie hlavné indexy sú v extrémne dobrej kondícii na to, že máš S&P sa obchoduje s násobkom PE nejakých 17 a to máš sadzby, sa ti pôjdu proste na tých 4,5%, což je vysoký násobok na tieto sadzby, vysoký násobok na túto infláciu a to ešte nemáš tam zahrnuté fakt, že ten násobok pôjde pravdepodobne vyššie kvôli preceneniu tých ziskov smerom nadol. Jediné, čo som videl, kde sa to nejak razantne preceňovalo v poslednom mesiaci, boli tie polovodiče po tom katastrofálnom printe tej NVIDIA. Ale aj tam dokonca, keď som sa teraz na to pozeral, na budúci rok je tam na polovodičový sektor napraisovaný 0% rast ziskov. Žiaden pokles. Po dvoch, troch rokoch brutálneho rastu je tam na budúci rok sotva nul, ako nulový rast. Polovodiče sú veľmi cyklický sektor a cyklus polovodičový predstihuje ten reálny cyklus a aj keď to vlastne ako v pandémii nebolo tak dobre vidieť, pretože pôsobili nejaké mimoriadne faktory na strane nabídky, takisto na strane poptávky, tak v tejto chvíli si myslím, že môžeme brať ako vývoj v polovodičovom sektore ako predzvesť toho, čo sa bude diať ako aj v širšej ekonomike. A tým pádom vlastne ako je predčasné vyhlásiť nejaké víťazstvo z môjho pohľadu a veľmi pravdepodobne ten minimálny scenár, ktorý by som videl ako do ďalších týždňov, povedzme do konca roka, je otestovanie tých júnových minim, trebárs na úrovni indexu S&P 500. A ja keď som tvoril vlastne update investičného výhľadu, tak som sa snažil vlastne dopočítať, kde by musel byť valuačný násobok PE u indexu S&P 500, aby v podstate reálny earnings yield, to znamená výnos, ktorý vlastne produkujú ako tie investície do akcií skrze generované zisky korporátne, aby sa vlastne v porovnaní s infláciou dostal aspoň do kladných čísel. To znamená, aby real earnings yield, ak to poviem teda takto, ako použijem terminus technicus, tak v podstate začal byť znova kladný. A tam ten scenár v podstate ako počítal s tým, že pri návrate inflácie niekde na 4%, čo zhruba momentálne vlastne ako na trhu sledujeme, že niekde v budúcom roku, ako sme sa bavili, by sme sa mohli vlastne s infláciou a so sadzbami Fedu pozrieť niekde vlastne ako na úrovni 4, možno niečo cez 4%, tak tam by vlastne ako, aby aspoň ten
real earnings yield vlastne sa pohyboval v kladnom teritoriu, tak by sme museli na PE, na indexe S&P 500 klesnúť niekde ku 13. V júni sme na tom dne na úrovni 3600-3700 bodov na indexe S&P 500 boli na 16. Mm-hmm. Takže v tejto chvíli sme vyššie, ako si povedal. Naviac nám hrozí vlastne ako revízia fundamentálnych odhadov toho rastu zisku smerom dole. Takže veľmi pravdepodobne nechcem malovať úplne černé scenáre, pretože samozrejme stále je tu možnosť, musím to vždycky prizvukovať, vyriešenia vlastne energetickej krízy skrze trebárs nejaké prímerie na Ukrajine a tak ďalej. Prípadne vlastne samotná recesia by k tomu mohla pomôcť a tým pádom vlastne ako by ten návrat ako k normalizovanejším hodnotám bol rýchlejší. Ale myslím si, že pokiaľ vlastne ako sa dívam na čísla a na to, čo mi ten trh hovorí, tak v tejto chvíli je väčším rizikom pre trh vlastne ďalší downside, respektíve ďalší pokles, ako nejaký rýchly odraz smerom nahor. Pre mňa je v tomto ešte, keď sa na tým uvažoval, tak trošku divoký faktor tá Čína, kde, vzhľadom na, ktorá má podľa mňa z pohľadu tej inflácie aj proinflačnú, aj dezinflačnú zložku. Kde keď si vezmeme, že keby sa nejakým spôsobom vlastne vyhrábali z tých problémov toho realitného sektoru a to tých lockdownov neustálych, tak keď sa ako naštartuje tá manufaktúrna báza tam, tak môže vlastne to posúť ako dezinflačná zložka pre tým, že všetok import, ktorý sa ťahá do USA a do Európy, zlacní na cene, keďže vlastne sa tá poptávka tých konečných spotrebiteľov ľahšie uspokojí. Ale zároveň to môže pôsobiť ako proinflačne v tom v cenách tých komodít, ako primárny zdroj vytvárania všetkých produktov v Číne. Napríklad tá ropa, jeden z dôvodov, prečo podľa mňa vôbec išla dole na tých $80 u VTI, bolo, že tá Čína mala strašne nízku poptávku behom týchto lockdownov. Takže pokiaľ sa tá Čína dokáže vyhrábať ako z tých problémov nejak rýchlejšie, než by sme čakali, což ale zatiaľ nevyzerá, pretože sa to tam ťahá hodne dlho už, hlavne v tom realitnom sektore. Tak som zvedavý, jak sa toto nakoniec preleje do tých záverečných cien. No. Z môjho pohľadu je v tejto chvíli asi Čína skôr proti inflačným faktorom, pretože ideme zase do jesene. Ak niekto veril v Číne alebo inde po svete účinnosti čínskych vakcín, tak už asi neverí po tom, čo vlastne sme prešli lockdownom v Šanghaji, v Pekingu a tak ďalej, s tým, že vlastne 70% populácie by malo byť podľa oficiálnych čísel zaočkovanej. Takže tam je riziko pomerne značné, že vlastne nejaká ďalšia vlna covidu opäť vlastne ako rozbúra tie dodavateľské reťazce. V tejto chvíli by som možno uzavrel tým, že nie je to úplne optimistická správa ako pre retailového klienta, ale v tejto chvíli je asi skutočne najvhodnejšou vlastne ako najvhodnejším spôsobom, ako sa zaistiť vlastne proti tým ďalším prepadom, zvýšiť podiel hotovosti, respektíve držať vyšší podiel hotovosti, pokiaľ teda klienti nás sledujú dlhodobo a zatiaľ vlastne sa do toho trhu nejak do väčšieho rizika nepúšťať, pretože všetky ostatné vlastne varianty, ako si treba ochrániť portfólio, to znamená získať expozíciu v rámci portfólia na pokles trhov, sú pomerne nákladné v tejto chvíli. Margíny stoja veľa kvôli vysokým úrokom, inverzné ETF-ka samozrejme v sebe majú. Jasne. Jednak vlastne ako ten úrokový prvok a druhá je časovú tam hodnotu, ktorá sa vytráca. A časovú hodnotu, ktorá sa vlastne pri každom rollovery ako vytráca. Takže v tejto chvíli vlastne ako je veľmi ťažké špekulovať na pokles trhu, keďže implikovaná volatilita je vysoká. No jasne, ale ono sa dosť dobre môže stať, že ten trh proste bude, nepôjde ako vyloženie dolu o ďalších 30%, ale proste bude rok obchodovať v range. A tam keď a v range, či už človek obchoduje koly alebo puty, tak ho to dokáže škaredo vyplieskať vďaka tej strate tej časovej hodnoty. No a úprimne povedané, toto už netuším, či bude obchodovať v range, alebo pôjde ale dookola. Mám pocit, že nikto vlastne ako sa s tým moc nehrá, že vždycky, keď čítam nejaké prognózy, či už je to na Twitteru, či už je to od profesionálnejších investorov na Bloombergu, tak vždycky je nejak ako každý prognozuje buď hlboké prepady, alebo ďalšiu rally, ale mám pocit, že nikto ako moc nehrá sa so scenárom, že sa môžeme akože len pohybovať v tomto jednom pásme najbližší rok, dva. No. Každopádne po včerajšku je implikovaná volatilita vysoká, čo sa premieta do občných premií, takže ani to nie je ani úplne lacná cesta, jasne, ako si zaistiť portfólio. Takže v tejto chvíli by som doporučoval hlavne teda držať väčší podiel hotovosti,
striehnuť na príležitosti, tie sa určite objavia, aby sme neboli len pesimistickí vzhľadom k tomu, čo sa deje vlastne opäť na hlavne trhu vlastne ako s úrokmi, respektíve s výnosmi, tak dostali, včera to pocítili hlavne vlastne ako veľké technologické mená, ktoré ale miestami už teraz obchodujú na pomerne lákavých násobkoch. Na matku spomeniem Google alebo Microsoft, to sú mená, ktoré proste už v tejto chvíli by sa dali považovať za rozumne ocenené, samozrejme s dovedkom, že proti trhu sa nepostavia a pokiaľ pôjde trh dole, tak... No práve preto treba tú hotovosť na prípadne ešte ďalšie dokupy na týchto big techoch. Správne, tak ďakujem za pokec. Dúfam, že teda na budúce sa stretneme pri trošku ako optimistickejších číslach, než sme dostali včera. No a budeme sa teda tešiť na videnou. Ďakujeme. Na videnou, ďakujeme.